sa ospravedlňujeme, keď meškáme na prvú hodinu. Výťah opäť nechodí, tak stola pri nás poschodí, zostávam my znovu svojich. Hej, poďme tam, všetci sa poslúšať. Ešte raz? Pozeráme von z okna. Cigaretka na 2 ťahy, krátka silná ako život. Čo si myslíme, ak vidíme v klasaku jednotku? Čo hovoríme, keď si od nás pýtajú stále peniaze? Málo peněz, máme doma ich netrimeme a tak ich ukladáme. Každý chce zhodnotiť z každého z nás učí. Nože o nich neprídeš, nikto nezaručí. Čo hovoríme, keď si od nás... Čo hovoríme, keď vchádzame do riaditeľne? Aké sú baby v našej triede? Ešte raz. Čože? Aké sú baby v našej triede? Čo povieme našej triednej, keď chce zavolať rodičom? Lenka! Chceme tu si, ne? Bože, však to prečítaj ty. To je jedno. Ty si Lenka. Lenka. Na. Tu máš LT. Toto. A čo počuje triedna, keď volá rodičom? A kto je tam, po zasnení tórom, nezanechte správne a buďte zdraví. Ako to bude vyzerať maturitný deň? Ja indici nemám, niečo pamätám, kam se dám, vedať ho nič nedám. Čo budeme šepkať profesorovi pri maturite? Tak ako ty si šťastný, si voľná, pájemný raz. Čo urobíme, keď nezmaturujeme? Nič nové a v svete dáme si veľké. Čo keď nás rodičia vyhodia z domu? Ulica je krásny dom. Ale čo z nás potom bude? Ako vyzerali 4 roky na tejto škole? Uväzení väzni žijú, čakajú na amnestiu a ja čakám na slobode, kedy bude slušnosť moje čakám. Nájdeme si po škole zamestnanie? Nebude to také ľahké Ako určite neskončíme po dnešnej noci.